Čo sme si mysleli, keď nás prijali na SPŠ? Ako sme sa cítili po prvej písomke? Nebude to také ľahké, drahá. Čo sme si mysleli, keď sme prvýkrát videli pani profesorku Liptákovú? Si tak sexy, si tak fajnová. Si najlepšia, si tak svetová. Čo robíme počas dvojtýždňovej odbornej praxe? Každý deň strávanou po trece po obede. Mamička mi hovorí, že Čo sme si mysleli, keď nám horela šatňa? A čo si o tom myslí pán riaditeľ? Cigaretka na 2 ťahy, krátka silná ako život. Naša výhovorka, keď nemáme ospravedlnenku. Čo hovorí rebríček najlepších škôl na Slovensku? A aká je realita? Prihlásili by sme sa opäť na túto školu? Naše pocity, keď ideme neprezutí okolo pána riaditeľa? nevšímaj si ma, to som není ja, len chodiaca kapuca. Čo si spievame, keď programuje pán profesor Riško? Spomaň máš pri vysokú rýchlosť. A čo nám pomáha zvládať stres na tejto škole? Tak si deti ešte dám, borovička na nohy ma postaví. Čo si o sebe myslí pán riaditeľ, keď ide po škole? She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Rowe. Kedy sa začneme učiť na maturi? Je to vo hviezdách, je to vo hviezdách.